Čaute, bikery. Dnes po dlhom čase som vyrazil do Eppingu. Dosť dlhom čase, pretože stále pršalo. Bolo tu strašné blato. Myslím, že po ceste, jak som išiel, som videl, že ešte stále blato je, ale dúfam, že sa to bude dať jazdiť. Čo je nové v Eppingu? V Eppingu je nové to, že doteraz to bolo vždy parkovisko zdarma. Teraz sa už musí platiť, nasekali sa mašiny. Platí sa len kartou. Nedá sa platiť drobnými. Cena parkovného je podľa toho, ako dlho tu chcete byť. Celodenný pobyt vás vyjde na 6 libier. Čiže od 8 rána do 7:30 večera na 6 libier. Na 1 hodinu to máte libru 50, na 2 2,50, na 4 4, no a viac ako 6 hodín, vlastne je to 6 libier. Ak by ste si nekúpili, tak pokuta je 100 libier. Jazdí tu hliadka, Epping Forest Constable, takže sa to neoplatí neplatiť. Je to po všetkých, aj tých malých parkoviskách, čo je po okolí. Všade dali tie mašiny, takže musia zarobiť nejaké peniaze na tú údržbu toho parku. Ale 6 liber, to je asi tak, jak... No, je to v pohode, pretože v tých bike centrách, čo tu sú v Londýne, v Anglicku, väčšinou napríklad dole na Kentu, čo som bol, tam sa za celodenné státie platilo 13 libier, myslím, že. Takže to nie je až tak veľa. Teraz sa vyberem, či poberem veci. Začnem, pustím sa po svojich starých trailoch niektorých. Uvidíme, ktoré sú zjazdné, už som tu fakt dlho nebol. Tak uvidíme, ktoré budú zjazdné, ktoré nebudú zjazdné. Zatiaľ je tu málo ľudí, pretože vlastne tie parkoviska sú všetky pozamykané a otvárajú ich tesne pred 8:00, takže tu nikto nemôže prísť ani skôr zaparkovať. Tak poďme na to. Zatiaľ ešte je dosť chladno, hlásia dneska nejakých 26 slnečno, ale tu v lese je to trošku iné. No a blato ešte je, no, takže po niektorých trailíkoch svojich nebudem môcť ísť. To viem, že vždy keď pršalo, že tam bolo strašné blato. Takže uvidíme, čo prejdeme. Uvidíme, čo sa tu zmenilo, či tu niečo nové nevybudovali. Je dosť veľká rosa. No, tu sa dostanem. Tade. Ja. Ale je tu krásne. Úplne po tých dažďoch to všetko tu vyrástlo neskutočne. A dosť. To je ono. Blata je tu dosť. Ešte.
takže ešte by to chcelo pár dní slnka. Ale myslím si, že toho roku tu v Anglicku to nehrozí. Pretože tento týždeň má ešte svietiť. Na druhý týždeň už má vlastne zase pršať. Takže aj keď to vyskne do budúceho týždňa, tak sa hneď rozprší a bude. No, tu je strašné blato. Takže... je to na nervy s týmto. Takže veľmi z divočiny nebude nič. Za chvíľu to zídem, som si to prešiel. Je to v tých zjazdoch bláto strašne, takže veľmi sa to rozfofrovať nedá. Koleso zadne uteka, napríklad tam je jeden skok a nájazd je vlastne na ten skok v blate. Takže to nemá vôbec zmysel tu riskovať. Zídem to len tak, s normálnou rýchlosťou, nebudem provokovať osud, že sa tu niekde vysekám. Stále tu nikde dookola nikto nie je, takže nikto by mi ani neprišiel na pomoc. Uvidíme, no. Bláto, bláto. Plato. Takže tak to brať. No a tu je už všade plato. Všetky trávy sú všade bláto, voda, ale neprišiel som sem jazdiť len po cestičkách, kde sa dá, tak serem na to. Ideme cez blato, čo sa dá robiť. Ty si tu kde prišiel? Aký byk. Byk tu straží kravičky.
našel som to krásne, to jazierko. Už som tu bol, ale dneska to vyzerá luxusne. Dáme si trochu vitamínov, trochu energie. Dnes je tu super úplne kľud, strašne málo ľudí. To je fakt, je to tu málo kedy, pretože cez víkend tu chodí strašne veľa rodín s deťmi, bajkerov, psičkarov, ale dnes to je niečo neskutočné. Trošku si tu posedíme, dali sme si energy gel. No a toľko blata som fakt nečakal. Myslel som, že to bude trošku viac obsknuté. Ale je krásne. Super počasie. Takže dáme si ešte pivečko na koniec jazdy. Potom nahodiť bajk na auto, prísť domov a umývať to. Takže nás ešte čaká dosť práce. To bahno smrdí jak hovna. Na zdravie bajkeri, aj keď stvorím s takou sračkou, lepšie niečo ako nič.
Vidíme sa u ďalšieho videa. Teraz vlastne, tak ako som hovoril, plánujem v nedeľu na gravel ísť od Bielej vody do Londýna na Canary Wharf. To je nejakých 32-35 míľ dokopy. Počasie má byť suprové, tak uvidíme, ako nám to dopadne. Tak zatiaľ sa majte. Čaute.